hlavný bod dnešného programu sú funkčné požiadavky a model prípadov použitia. Ako som už povedal, toto budete potrebovať pre druhú časť vášho projektu. A to, čo bude nasledovať, toho možno bude veľa teraz na vás. Ale nezúfajte. Ja som sa rozhodol, že túto prednášku nahrám. Takže točí ma telka. Nahrám a potom ju nejakým spôsobom sprístupním, aby ste si ju mohli pozrieť aj neskôr, lebo teda niektoré veci budú fakt lepšie, keď si pozriete neskôr. Keď ich budete potrebovať, nájdete si ich presne, hej, a budete sa k tomu vedieť odkázať. Keď sa mi zadarí, tak ja to potom aj oanotujem nejakou rýchlejšou navigáciou to video. Dobre, tak. Požiadavky teda máme funkčné a nefunkčné. Na to sme už teda prišli. A tu sú nejaké príklady z minula, hej, že áno, nezaškolený používateľ musí úspešne použiť ten software. Software zvládne viacej než 1000 požiadaviek zobrazenia a tak ďalej. To sú tie nefunkčné. A tie funkčné, ktoré som minule spomínal, tých tam až toľko veľa nebolo. Oni nie sú také vďačné na tie príklady. Ale boli tam takéto, že software zabezpečí sprostredkovanie vinkulácie. To bola funkčná požiadavka, lebo hovorila o tom, že nejaká funkcia toho softveru má zabezpečovať tú vinkuláciu. K tomu by som pridal ešte takéto, že software bude evidovať vrátenie kníh. To je takisto funkčná požiadavka. No a teraz, keď si spomenieme na tie vlastnosti požiadaviek, o ktorých sme hovorili minule, že čo všetko z požiadavky musia spĺňať, tak keď začneme klásť tie otázky, že merateľnosť, že je tam pri tých požiadavkách zrozumiteľnosť, je tam jednoznačnosť, je tam, tak zistíme, že tieto zelené, tie niefunkčné, hoď sú pomerne krátke, tak celkom dobre, akože to spĺňajú, hej, napríklad tú merateľnosť, ale tie modré, to merateľnosť akože dosť dobre nesplňa. A je to prirodzené, jednoducho k tým funkčným požiadavkám musíme zapisovať veci oveľa detailnejšie, než je túto. Hej. Toto je že úplný povrch, hej, a my musíme ísť jednoducho hlbšie. Funkčné požiadavky teda zapisujeme pomocou scenárov. Hej, lebo každá funkčná požiadavka je proste nejaký scenár. Vždy sa pýtame, že akú funkciu, aký scenár má software podporovať. Hej. Odpoveď na tú otázku naozaj môže byť len tá jedna vetička. Ale potom sa spýtame, že dobre, aké sú kroky toho scenára. A to už je detailne klik po kliku. Takže to je, že rádovo viac textu, viac informácií, ktoré potrebujeme. Keď to máme, tak potom už vieme, ako tak zostaviť nejaké merateľné kritérium. A to je v tomto prípade akože spoločné pre všetky tieto požiadavky. Akokoľvek už, o akejkoľvek funkcii sa bavíme. A je takéto, že požiadavka je splnená, ak sa scenár dá v implementovanom softveri vykonať. Viac menej toto. Hej, že voláme to akceptačný test, mimochodom, túto vec. Hej. A fakt je to o tom, že dobre, že máme ten scenár spísaný, ten softver je naimplementovaný a my teraz podľa toho scenára ideme klikať do toho a keď sa nám to podarí prísť krok po kroku, tam, kde sme mali, tak akože je to splnené. Čiže tá merateľnosť pri tých funkcionálnych požiadavkách, funkčných požiadavkách sa dosahuje proste len tým, že ich krok po kroku rozpíšeme. Dobre. Čiže sú to scenáre. Bez scenára ani prd, hej? A keď máme scenár, tak už máme všetko vlastne. No a teraz prichádza pojem, ktorý budete počuť často na tomto predmete. A to je prípad použitia. Prípad použitia súvisí s tým scenárom. Prípad použitia je druh funkčnej požiadavky. Prvá vec. A predstavuje možný scenár použitia softvéru. Čiže teraz si kľudne v hlave spravte rovná sa, že prípad použitia je, že scenár. Ten scenár reprezentuje nejakú funkciu alebo službu, ktorú ten softvér poskytuje. A zapisuje sa nejakej predpísanej textovej štruktúre, a za chvíľu si ukážeme. Zároveň sa dá reprezentovať v UML-ku v nejakom diagrame. Prípady použitia, tých môže byť viac,
Hej, teda vždy ich je viac prakticky. Tvoria jadro funkčnej špecifikácie softveru. A funkčná špecifikácia softveru je typicky, že to hlavné, čo tej špecifikácii je. Čiže preto sa týmto budeme tak veľmi zaoberať. Čiže toto sú nejaké úvodné definície, ale jasné, že proste príklady sú lepšie, tak poďme si nejaký dať. Predstavme si prípad použitia, ktorý pomenujeme, že vráť knihy. Zase sme v tom softveri pre tú knižnicu. Tuto predtým dáme nejakého číslo. Tie prípady použitia sa zvyknú proste číslovať. To číslo je na vás, ale ako konvencia tuto na tomto predmete môže byť kľudne taká, že proste dáte, že UC, to je že use case a nejakého číselko poradové, aké chcete. No a teraz, takýto prípad použitia, vráť knihy, môže mať nasledovný scenár. Knihovník vyberie možnosť vrátiť knihy, teda v tej aplikácii. Aplikácia zobrazí obrazovku vrátenia vypožičaných kníh. Knihovník priloží čitateľský preukaz toho čitateľa k čítačke. Aplikácia zobrazí zoznam vypožičaných kníh čitateľa. Knihovník oskenuje čiarový kód na knihe, ktorú priniesol ten čitateľ. Aplikácia vyznačí príslušnú knihu ako vrátenú. Knihovník potvrdí vrátenie kníh. Aplikácia sa vráti do hlavného menu. Prípad použitia končí. Toto tu je príklad scenára, tak ako sa zapisuje v prípadoch použitia a definuje naozaj už dosť podrobne, akým spôsobom má tá interakcia toho používateľa s tým softverom prebiehať. Všimnite si tu, že je to taký ping-pong, že knihovník, teda ten používateľ niečo spraví, aplikácia nejako odpovie. Zase niečo spraví, zase nejako odpovie. Hej. Ten ping-pong tam vždy hľadajte. Keď ho tam nevidíte, tak ste možno niečo zapísali zle. Čiže s tým prípadom použitia je spojený nejaký používateľ, hej, ktorý v ňom vystupuje a pre ktorého je tá interakcia. Hej. Toto tu, čo sme si tu hodili, je, že hlavný scenár toho prípadu použitia. Hlavný scenár, to je nejaký štandardný scenár, ktorý hovorí o tom, že keď všetko ide ideálne, tak v typickom prípade to ide takto. Hej, proste, že toto je typický prípad vrátenia knihy. Ale samozrejme, to sme videli potom aj v tých procesoch, ktoré sme modelovali predtým, nie všetky prípady idú takto, takže môžu tam byť aj nejaké odchýlky od toho. A tie sa zapisujú tzv. Alternatívnymi scenármi. Jeden taký alternatívny scenár môže byť napríklad takýto. Po kroku 6 ešte nie sú oskenované všetky vrátené knihy. A teda v takom prípade hlavný scenár pokračuje krokom 5. Akože kratučké, ale v princípe nám to hovorí, že pokiaľ po vyznačení tej knihy ako vrátenej ešte nie sú všetky vrátené, tak sa ide sem hore a knihovník skenuje ďalšiu knihu. Jednoducho, týmto scenárom sme si tam vyrobili taký loop, že proste kým nie sú všetky, tak to beží. Môžeme mať ďalší alternatívny scenár. Po kroku 7 nie sú oskenované všetky vypožičané knihy. To je kúsoček iný prípad. Hej, to je taký prípad, že knihovník všetky knihy, ktoré mal, potvrdil, hej, ale niektoré neboli predtým oskenované. A to sú spravidla také, ktoré ten čitateľ ešte nechce vrátiť. Hej. Čiže v takom prípade tá aplikácia zobrazí hlášku, že je potrebné všetky knihy vrátiť alebo im predĺžiť výpožičku. Knihovník v takom prípade zvolí možnosť predĺženia tej výpožičky. A hlavný scenár následne, teda toto, pokračuje krokom 8, hej, to je, že sa v princípe aplikácia vráti do hlavného menu a znova to končí. Hej. Čiže pomocou hlavného scenára hovoríme, ako to má ísť úplne v tej najbežnejšej situácii a alternatívnymi scenármi ošetrujeme prípady, kedy to tak celkom nejde. Dobre. Čiže videli sme tu, že ten prípad použitia má nejaký názov, má nejakého aktéra, teda toho používateľa, tuto. A potom má nejaký hlavný scenár a nejaké alternatívne scenáre. Okrem tohto, týchto vecí, sa k prípadu použitia definuje vždy aj nejaký krátky opis.
ktorom vysvetlíme, že prečo ten prípad použitia máme, môže sa tam nadhodiť, že čo presne jeho cieľom a tak ďalej, čiže vrátenie knihy je kľúčové preto, aby v knižnici zostali nejaké knihy. A dá sa ten krátky opis urobiť aj takýmto špeciálnym zápisom, že ako knihovník chcem zaevidovať vrátenie knih, aby sa knihy dostali späť do knižnice. A tu si všimnite tie tri slova, že ako chcem, aby. A to je vlastne taký triplet, ktorý sa vyskytne vždy v každom prípade použitia a jeho cieľom je proste vyjadriť, že kto, čo urobí a prečo to urobí. Hej. Tomuto tu hovoríme, že user story, hej, alebo používateľský príbeh. A je to vlastne taká, by som povedal, ľahká verzia prípadu použitia. Hej. Dobre, okrem toho sa ešte definujú nejaké predpoklady, kedy ten prípad použitia vôbec môže začať. Čiže napríklad túto, že čitateľ je zaregistrovaný a má vypožičené nejaké knihy. Kým toto nie je splnené, tak ako ten prípad použitia nemá zmysel. A takisto sa zvyknú definovať aj nejaké dôsledky. Je, že vypožičené knihy sú vrátené, alebo majú predloženú výpožičku, ak ten scenár teda prebehne správne. Dobre. Ešte sú tam také možnosti, že výnimkové scenáre. To je podobné ako alternatívne, avšak tie výnimkové majú označovať prípady, kedy ten prípad použitia sa neskončí úspešne. Inými slovami, že ja neviem, ten knihovník v ktoromkoľvek momente buchne, že cancel, hej, a proste nič sa nestalo. Hej, to je výnimkový scenár v princípe. No a potom sú tam ešte tzv. Body rozšírenia, ale to teraz nejdem vysvetľovať. Toto všetko, čo tu vidíte, je tzv. Opis prípadu použitia. Hej. A je to v princípe štrukturovaný text. A toto tu je to jadro tej špecifikácie. Pre každý z tých prípadov, ktorý v tom systéme budete mať niečo takéto vyplnené. Tých prípadov použitia samozrejme bude možno veľa. Nebudete to robiť pre všetky prípady, ale pre nejaký podstatný počet. Teraz. V tom UML-ku sa prípady použitia zobrazujú takýmto spôsobom. Toto je diagram prípadov použitia. V tomto diagrame vidíme evidentne oveľa menej informácií ako tu. To je prvá dôležitá poznámka. A navyše tu nevidíme len ten prípad použitia vráť knihy, ale vidíme to aj nejaké iné, že vypožičaj knihy, zaregistruj čitateľa, prezeraj katalóg. Vidíme to aj viacerých používateľov. Tu na toto slúži ako prehľad tej špecifikácie. Aby sme videli, pokiaľ možno ako na dlani, že aké všetky funkcie ten software bude podporovať. Tu na toto je už potom hĺbší opis vždy jednej tej funkcie. Dobre, v rámci UML-ka patrí tento diagram prípadov použitia medzi tzv. Diagramy správania, čiže nájdete ho tuto v tejto vetve. Tá notácia diagramu prípadov použitia je asi taká, že teda vrcholy toho grafu, ktorý tvorí ten diagram, môžu byť buď prípady použitia, to sú tieto ovály, hej, vždy sú to ovály, alebo aktéry, čiže sú len dva typy. A potom tam môžu existovať viaceré vzťahy, alebo teda hrany toho grafu a tých je viacero. Tuto vidíme len jeden, ten sa volá, že interakcia a predstavuje v podstate tú informáciu, že áno, v tomto prípade použitia vystupuje tento aktér. Všimnite si, že napríklad tu na táto UC5, zaregistruj čitateľa, má dvoch aktérov priradených. To znamená, že v tom scenári sa vyskytnú obidvaja nejakým spôsobom. V tomto prípade by to mohlo byť napríklad niečo také, že ten knihovník registruje toho čitateľa do tej knižnice, ale v jednom momente si od neho vypýta elektronický podpis, podstrčí mu takú tú tabulku a on si tam ten podpis musí šrajbnúť. Hej, to je ten moment, keď tam vystupuje ten druhý čitateľ. Teda ten čitateľ tam vystupuje vtedy. Dobre, čiže to je interakcia. Potom tam môže existovať generalizácia. A môže tam existovať závislosť. Ukážem to potom na príkladoch nižšie.
Generalizácia, to asi poznáte z klas diagramu. Hej, označuje sa tým dedenie. Je to v princípe to, hej, že nejaká vec dedí od nejakej inej nejaké svoje vlastnosti. Závislosť je závislosť. Hej, nič iné za tým nehľadajte. Teraz je možno dôležité si povedať, že sa zakresluje takouto šípkou, hej, že to je prerušované a tu na konci je taká jednoduchá šípka. Hej, ona je iná napríklad, ako je tu na táto generalizácia. Hej, to sú presne tie veci, na ktorých bude neskôr záležať. Mali by ste si na ne zvyknúť. Hej, proste pri čítaní tých UML-iek. Dobre. Treba si uvedomiť, že ten diagram prípadov použitia je naozaj len prehľad. Hej, a že skutočná špecka sa skrýva vo vnútri tých bubliniek tým štrukturovaným spôsobom. A ďalšia poznámka, ktorú k tomu mám, je, že všimnite si, ako sú tie prípady použitia pomenované. Vždycky je to nejaký slovesný tvar. Hej. Čiže, keby sme mali napríklad takéto návrhy, že prípad použitia, ktorý sa volá výpožičky, alebo katalóg, alebo kniha, tak to je zle. Hej. Lebo to nevyjadruje nejakú činnosť, hej. To nevyjadruje, že áno, ide sa spraviť nejaký scenár. Hej. Možno nejako proste prenesenie, áno, ale jednoducho takéto názvy prípadom použitia určite nikdy nedávajte. Môžem sa to spýtať aj v teste, áno? Áno. Vráť knihy znie ako proces, aj vypožičaj knihy znie ako proces a kolega sa pýta, že aký je teda rozdiel medzi diagramom procesov a use case diagramom. No. Čiže predpokladám, že diagramom procesov myslíte activity diagram. Áno? Či? Nie, ten prehľadový diagram, ktorý je... Dobre. Ten prehľadový diagram tých business procesov, to sú, že business procesy. Hej. A business proces nie je to isté, čo use case. Hej. Business proces je relatívne abstraktná aktivita, ktorá môže bežať za použitia nejakého softvéru, ale aj mimo nejakého softvéru. A sústredíme sa pritom naozaj na podstatu tej aktivity. Hej. Use case je vyslovene niečo, čo vieme robiť iba v tom novom softvéri. Hej. A je to model proste funkcionality toho softvéru. Čiže toto je taký rozdiel. Oni sú dosť blízko seba. Jeden môže vychádzať z druhého. Nie, že môže, musí. Hej, v princípe. Čiže my si najskôr namodelujeme tie business procesy a potom si vymýšľame use casey, ktoré majú pomôcť ich naplňaniu. Hej, čiže tam sa bude veľa aj pojmov opakovať, aj tie postupy môžu byť podobné, ale sú to dve rôzne veci. Ale výborná otázka, toto si ľudia na začiatku dosť pletú, takže super, že ste sa spýtali. Dobre. Prípad použitia, okrem toho, že musí byť dobre pomenovaný, musí byť aj zmysluplný. A to v preklade znamená, že musí predstavovať nejakú biznis hodnotu. Teraz, to, o čom hovorím, je niečo takéto, že ja neviem, vypožičaj knihy je pomerne dobre zrejme identifikovaný prípad použitia, lebo vieme jasne určiť ten biznis cieľ, že kvôli čomu sa to robí. No proste biznis cieľ je, že požičiavať knihy, tak jednoducho jasné, to je ono. A to, čo je napríklad už zle, je use case, ktorý by bol, že zadaj adresu, napríklad. A toto, tu je problém ten, že zadanie adresy, nevieme vôbec v akom kontexte, že kde, prečo sa zadáva adresa, a samo o sebe to zrejme nemá zmysel. Hej. Je to nejaký možno krok nejakého širšieho scenára. Čiže keď budete identifikovať use casey, dávajte pozor na to, aby neboli len také nejaké čiastkové. Musia ako keby smerovať k nejakému biznis cieľu. Musí to dávať zmysel, že keď sa dokončí ten use case a nič iné sa neurobí, tak sa dosiahla nejaká business value. A na to je dobrá taká technika, že pýtajte sa 5 krát prečo, že prečo sa ten use case spraví a teraz bude nejaká odpoveď a vy sa znova spýtate prečo a znova dostanete odpoveď a mali by ste sa dostať vyslovene až nejakému buď biznis procesu alebo biznis cieľu rovno. A keď neviete, tak
ste zrejme na zlej adrese a musíte nejako inak to vymyslieť. A keď budete navrhovať tie use casey, ukážte ich svojim cvičiacim, oni si veľmi rýchlo všimnú tento typ problému. Dobre? Fajn. Teraz. Tá zmysluplnosť sa preukazuje napríklad aj tým, že teda mapujeme tie use casey na business procesy. A to, že mapujeme, znamená, že to robíme úplne explicitne. Robíme to tak, že vytvoríme tzv. Vzťah trace, respektíve toto je vzťah závislosti a on má niečo, čo mu hovoríme, že stereotyp, že ďalej nejaká špecifikácia toho vzťahu je, že toto je že vzťah trace. A teda ten vzťah trace smeruje od toho use case-u k niečomu, čo by vám malo byť už povedomé, akože obdĺžník so zaoblenými rohmi je čo? Aktivita. Aktivita v nejakom procese. Hej. Čiže máme nejaký business proces, to je toto tu. Hej. A ja som teraz namapoval ten use case na nejakú, konkrétnu aktivitu v ňom, lebo som si povedal, že áno, my ideme teraz túto aktivitu realizovať v tomto use case. Hej. Čiže toto budeme chcieť, aby ste povytvárali explicitne tieto trace vzťahy. Čiže vzťah závislosti trace, dobre, mapuje na predchádzajúce požiadavky. Tým pádom zdôvodňuje existenciu toho use case-u. Hej, pokiaľ neviem ten vzťah trace vyrobiť, tak tiež mám zrejme problém, že prečo potom chcem ten use case? Na čo mi tam je? Keď ho neviem k ničomu akože vytrejsovať. OK, môže byť odpoveď, že lebo predtým neexistoval žiaden proces, ktorý by niečo také vyžadoval, že ja neviem, prihlásenie používateľa, hej, môže byť use case, ale nemapuje sa mi akože na žiadny proces, lebo proste priamo, minimálne nepriamo. V poriadku, môže byť, hej, potom sa s tým dá vysporiadať nejako inak, ale by default, hej, by ste ten trace mali vedieť hoci kde teda spraviť. Mimochodom, toto tu je tá sledovateľnosť požiadaviek v praxi. Toto som mal na mysli, keď som hovoril minulú prednášku o tom, že máme vedieť zdôvodniť, prečo niečo robíme. Hej, pri tom vývoji. Dobre. Vrátim sa teraz k tomuto príkladu. A sústredíme sa teraz na tento hlavný scenár. Je tu takýto krok, že knihovník oskenuje čiarový kód na knihe. Teraz. Otázka znie, že poprvé, že je to akože detailne opísané, že ako to skenovanie prebieha? No nie je. Hej, tu je to jedným akože krokom tak nonšalantne obídené, že naskenuje, ale vlastne nikde sa nehovorí, že ako presne to prebieha. No tak povedzme, že by to malo prebiehať nejak tak, že knihovník vyberie možnosť skenovať kód knihy, potom tá aplikácia zobrazí hlášku, naskenujte čiarový kód, knihovník naskenuje ten kód, aplikácia zobrazí hlášku zobrazujúcu názov autora a stav knihy, po dvoch sekundách tú hlášku skrie a to je ono, hej, proste, to by tam malo byť. Čiže namiesto tohto bodu 5, hej, by tu v skutočnosti malo byť, že toľko to veľa bodov. Hej. A teraz, že fajn, však ja by som ich mohol dať do toho hlavného scenára, nič by sa nestalo. Ale potom začnem robiť ďalšie use case a zistím, že ja takúto sekvenciu týchto 5 bodov, čo som si tu teraz napísal, potrebujem aj v iných use case-och. Hej, že potrebujem to aj pri požičaní si knihy. Potrebujem to aj pri registrácii nového kusu knihy do tej knižnice, napríklad. A to už by vám ako informatikom malo začať prekážať, že počkajte, že my tu máme, že rovnaký kód, hej, lebo to je kód. Predstavte si kód. Rovnaký kód mám na troch miestach a čo keď to budem chcieť zmeniť? Hej. To nie je dry, do not repeat yourself. Hej. Tak vymysleli v tom use case diagrame takú vec, že môžete spraviť nový use case, do toho use case-u vrazíte tu na toto, to bude teraz nový use case, že use case 2 naskenuj knihu a vy potom urobíte také niečo, že pripojíte tento use case 2 k
tomu use case 1 cez vzťah include. Prejaví sa to na tých scenároch takým spôsobom, že tu sa teda musí napísať, že prípad použitia končí, lebo tu nás tohto UC2 sa teraz stal plnokrvný prípad použitia. Toto je jeho hlavný scenár. A zároveň tuto v tom, v tej UC1 sa ten piaty bod nahradí takýmto nejakým volaním, že vykoná sa UC2 naskenuj knihu. Keby sme takto zapísali tie scenáre a mali vytvorené teda dva use casey, tak zrazu môžete túto UC2 začať používať obdobným spôsobom, ako je tu na v tomto bode 5, aj v iných prípadoch použitia. Ten diagram takejto situácie by vyzeral potom nasledovne. Tento UC1 inkluduje, čo je akože zahrňa po slovensky, tento druhý use case. A jasné, hej, môžem začať robiť takéto veci, hej, že mám tu tretí use case, vypožičaj knihy a ten inkluduje tú dvojku takisto. Hej. Dobre, všimnite si, že tu používame tú závislosť, hej, so stereotypom include, hej, čiže nový stereotyp. Predtým sme mali trace, teraz tuto máme, že include. A ten vzťah závislosti sa v UML-ku používa dosť často a nie je to náhoda, pretože my ako informatici nemáme závislosti radi. Hej. To je zase ten istý prípad, že chcem niečo zmeniť, ale veci mám od toho závislé. Tak pokazím možno aj tie veci, ktoré sú od toho závislé. Hej. Čiže nechcem tam tie závislosti, keď nemusím. Ale keď už ich tam mám, tak o nich chcem aspoň vedieť. Takže preto. Hej. Preto sa ten vzťah závislosti v tom UML-ku bude vyskytovať dosť často. Dobre, teraz. Takáto otázka, že znamená, tak ako som to teraz zadefinoval, hej, že znamená vzťah include, že vyvolávaný use case, to je tá UC2, sa vykoná vždy, ak nastane ten vyvolávajúci use case, teda táto UC1? Nastane UC2 vždy, keď nastala UC1? Môžem to sem vrátiť kľudne, tuto. Nastane alebo nenastane? No z toho, čo tu vidíme, musí nastať určite. Hej? Lebo proste príde to na tú peťku a skočí to sem. No čo, ako tam nie je drozmyslu. Hej? Čiže tuto nastane. Ale môžu nastať prípady, kedy nie. Hej, predstavme si napríklad, že tu nám máme ďalší use case, že predĺž výpožičku. Hej, a ten je takisto súčasťou teda toho vráť knihy, respektíve ten vráť knihy by to inkludoval. To predĺženie výpožičky my sme pôvodne, ak si spomínate, mali v tom alternatívnom scenári, ale my by sme to možno chceli mať separátne v nejakom use case, tuto. Hej, a nejakou podmienkou tam odskočiť. No a v tomto prípade ten include neznamená, že sa to určite stane, pokiaľ nastane tá jednotka. A teraz, že prečo zrazu hovorím o takejto veci? No, odpoveď je tá, že toto si ľudia veľmi často myslia. Akože pre ľudí častokrát je include, že vždy. A dôležité je vedieť o tom, že nie. Dobre. Toto je ten prípad, hej, že tu na tento knihovník, hej, zvolí možnosť predĺžiť výpožičku. Keby som chcel spraviť toto, tuto, tento include, tak by v tom alternatívnom scenári, ktorom pôvodne bolo zvoliť možnosť predĺžiť výpožičku iba takýmto spôsobom, tak by sa nahradilo niečím takýmto, že vyvolá sa prípad použitia UC4 predĺž výpožičku, hej, a potom, hej, by to bolo takto, hej. Tu na tento include je, že vždy. Tu na tento include je nie vždy, iba za určitých podmienok. Záleží to od tých scenárov v tej UC1. A teraz, tie diagramy zobrazujú len niečo.
nezobrazujú vždy všetko. A záleží na tom, že čo je napísané v tom štrukturovanom opise. A študenti na to často zabúdajú, rovno začnú kresliť diagramy a tie opisy robia až potom. A potom to nesedí a to musí sedieť. Takže bacha na to. Dobre, ako by sme vyriešili v tomto našom malom príklade vrátenie poškodenej knihy? Čiže tuto už máme nejaké scenáre a chceli by sme vyriešiť teda vrátenie poškodenej knihy. Máme formálne tri možnosti, ako to spraviť. Prvá je taká, že vyrobíme alternatívny scenár v tej UC1 vráť knihy. Čiže tak, ako tam boli tie ostatné dva, tak by sme urobili ďalší. Druhá možnosť je, že vyrobíme tam síce alternatívny scenár, ale on bude v princípe prázdny a my tam iba odskočíme v tom alternatívnom scenári cez include, hej, do nejakého nového use case, že spracuj poškodenie knihy by sa volal. Toto je druhá možnosť. A tretia možnosť, o ktorej zatiaľ neviete, je, že pripojíme ten use case, ten nový use case 5, pomocou vzťahu extend. Teda urobíme niečo, čo sa zakresluje takýmto spôsobom, hej, že tu je ten vráť knihy pôvodný a tuto je nejaký nový, že spracuj poškodenie knihy. A on sa pripája vzťahom extend k tomuto vráť knihy. Všimnite si, že je to tiež závislosť, ale je opačná. Tentokrát, hej, to je tak, že tento use case, tá šestka závisí od tej jednotky. Pri include tá jednotka závisela od tej šestky. Keby sme to chceli robiť cez ten extend, tak to bude vyzerať nejak takto. Bude tu hlavný scenár tejto UC jednotky v tom pôvodnom znení. A teraz pointa je, že to pôvodné znenie zostane v tom scenári, v tej jednotke. Jediné, čo sa v tej jednotke zmení, je, že pribudne tu niečo, čo mu hovoríme bod rozšírenia, a pribudne tu taká podmienka, že kniha je poškodená a keď knihovník oskenuje čiarový kód, ak je kniha poškodená, tak vtedy sa odpáli tu na tento use case. Tak nejak, takto nejako to treba interpretovať. Ten scenár toho use case 6 je takýto, že knihovník pri danej knihe vyberie možnosť zadaj poškodenie, aplikácia zobrazí obrazovku na zadávanie poškodenia, ten knihovník to slovne opíše poškodenie, hej, a vyberie závažnosť, aplikácia možno vypočíta a zobrazí nejakú vypočítanú tá pokutu, knihovník potvrdí to poškodenie, aplikácia zavrie obrazovku zadávania poškodenia a aby to bolo kompletné, hej, tak tu nás sa musí napísať, že teda v tom use case 1, hej, sa nastane tá podmienka, to je vlastne to isté, čo je napísané tu na v tomto note, hej, a na konci je napísané, že prípad použitia UC1 pokračuje krokom 6. Hej. Teraz, že čo tu vzniklo? Hej. Vzniklo tu niečo, že my sme sa ako keby húkli na ten UC1. Ten UC1 ale zostal neporušený. Je stále rovnaký. A to je cool, pretože ja nemusím pri tvorbe tej UC1 vôbec tušiť, že niekedy budem potrebovať nejakú UC6 tam pripojiť. Hej. A toto by vám malo byť sympatické ako programátorom, pretože jednoducho vy si nechcete takisto zapratávať váš kód, povedzme, že píšete nejakú aplikáciu, ona niečo počíta a zároveň v nej chcete mať logovanie, aby ste vedeli, že čo kedy, koľko trvalo a tak ďalej. A teraz, no komu sa páči to, že každý druhý riadok vo vašom kóde, ktorý sa má starať o nejaký výpočet, je nejaké blbé vypisovanie niekde. Hej. No ja to teda rád nemám. Hej. A rád by som to vypisovanie mal nejako inak spravené. Hej. Cez nejaké proste iné mechanizmy, ktoré mi ten jazyk má poskytnúť, samozrejme, hej, keď je to dobrý jazyk. Nie všetky jazyky sú také. No. Čiže týmto spôsobom, ako je tu naznačené, proste nechávam celé to pripájanie a potom aj vracanie toho riadenia na ten UC6. Dobre, čiže keď sa vrátim do tohto diagramu,
tak okrem toho, že vieme naznačovať v tom use case diagrame, že ktorý use case interaguje s ktorým panáčikom, ktorým aktérom, tak tam vieme zakreslovať aj tie vzťahy závislosti, napríklad tie inklúdy, tuto z toho vrátenia knihy a vypožičenia knihy na to naskenuj knihu. A samozrejme aj tie extendy. Hej. Teda tuto tá šestka, ktorá rozširuje ten vráť knihy. Samozrejme, že zakresľujú sa tam aj tieto podmienky a tie body rozšírenia do tohto. Takto nejako to, čo tu vidíte, toto už sa dosť začína podobať na to, že čo budete mať v tých svojich zadaniach. Hej. Takéto nejaké diagramy po vás budeme chcieť. Dobre. Teraz, že aký je teda rozdiel medzi tým inkludom a extendom? Alebo respektíve, aký je dôsledok toho rozdielu? Hej. Lebo ten rozdiel sme videli. V jednom prípade, v prípade toho inkludu, tá UC jednotka vráť knihy, ona musí vedieť, že nejaký use case 6 spracuj poškodenie knihy existuje a musí to v tom svojom vlastnom kóde v úvodzovkách mať zapísané. Špatí to tam. Pri tom extende to nešpatí. Tá závislosť je zároveň opačná. Pokiaľ by ja by som chcel implementovať UC jednotku, v prípade, že tam mám include, tak mi táto špecifikácia automaticky hovorí, že ak chceš mať jednotku, musíš mať aj šestku. Inak to nepôjde. Inak nevieš spraviť jednotku bez šestky. V tomto druhom prípade môžem spraviť jednotku a šestku dorobiť neskôr. A bude to platné podľa tej špecifikácie. Čiže týmto extendom vydávate signál, že tá šestka pre vás nie je tak dôležitá. Zatiaľ, čo keď tam dáte include, tak hovoríte, že bez tej šestky sa nedá jednotka robiť. Proste. A toto je dosť dôležité, pretože keď sa začne rátať, že čo sa bude robiť ako prvé, koľko čo stojí a čo sa eventuálne môže vypustiť, tak tie extendy idú ako... No, budeme pokračovať tu. Dobre. Ďalšia otázka, ktorá môže byť aj na teste. Je takáto, že kto alebo čo môže byť vlastne aktérom v tomto našom modeli. To, čo sme zatiaľ videli, je, že máme nejakého používateľa. Môže to byť knihovník, čitateľ, mohli by byť ďalší nejaký. Ale sú ešte ďalšie dve možnosti. Jednou z tých možností je, že čas. To sa používa vtedy, keď potrebujete mať use case, ktorý začína nejakým... Na báze nejakého triggeru, hej, alebo že niečo sa pravidelne robí. Napríklad posielanie upomienok, tuto v tomto prípade, je niečo, čo sa inicializuje tak, ako by samo od seba. Hej. A nie je to tak, že by prišiel ten knihovník a on to inicializoval. Čiže keď potrebujete niečo takéto spraviť, tak použite, že čas. A druhá vec, ešte, alebo teda tretia v tomto prípade, je, že nejaký externý software, s ktorým náš software spolupracuje, môže byť aktér. Zhodou okolností by to mohol byť aktér tiež tohto pošli upomienku a bola by to nejaká SMS brána. Je teda nejaký externý software, pravdepodobne patriaci nejakému mobilnému operátorovi, do ktorého náš software vygeneruje nejakú SMS-ku a tá potom poputuje tomu používateľovi niekde. Hej. Čiže sú ešte takéto dve možnosti. A to, čo nemôže byť aktérom, nikdy, je ten váš vlastný software, ktorý vy vytvárate. To sa nesmie stať. Keď máte nutkanie to spraviť, tak zrejme potrebujete tam ten čas v skutočnosti. A pokiaľ to nie je ten prípad, tak potom tomu vôbec nerozumiete. Ale nebojte sa, poradí cvičiaci. Dobre? Čiže len toto tu je prípustné. Dobre. A okrem toho, ešte keď sme pri tých aktéroch, rozlišujeme primárnych a sekundárnych aktérov. A to je niečo takéto, že tuto je ten istý príklad, ako bol na predchádzajúcom slajde. Mám tu ešte iný, že nejaký zaregistruj čitateľa. Je tam knihovník a je tam čitateľ.
No tak, primárni aktéri to sú tí, ktorí sú z pravidla nakreslení vľavo od toho use case-u a sú takí, že ktorí inicializujú ten prípad použitia. Že sú niekedy na začiatku toho prípadu, že oni ho chcú začať. Kreslíme ich teda vľavo podľa konvencie. Konvencia znamená, že to akože môžete porušiť, ale neodporúča sa to. Ale nie je to zase akože prehrešok proti nejakým tvrdým pravidlom. Sekundárny aktér je niekto, kto sa toho len zúčastňuje kvázi nedobrovoľne. Že proste ten use case vyžaduje účasť toho aktéra. Kreslíme ich vpravo. Dobre. Na ten model prípadov použitia sa dá pozrieť aj tak, že definuje hranice softvéru. Čiže tí používatelia, prípadne ten čas, tie externé systémy, to je tá SMS brána, oni sú mimo toho vášho softvéru. Tie use case, to je to, čo je vo vnútri. Dobre. Obľúbená otázka aj do skúšky, aj šelikde, je, že medzi akými vrcholmi diagramu prípadov použitia sa kreslia ktoré vzťahy? Čiže tá interakcia. To je prvá otázka, že medzi akými prvkami toho diagramu ju kreslíme? To je skúška, že či ste iba dávali pozor, no takže. Ktokoľvek sa prihlási, budem rád. Viem, že je koniec dňa. Áno? Medzi aktérom a use case-om. Áno, proste. A len tam. Hej? Čiže takáto rovná, vyplnená čiara, interakcia iba medzi nejakým pánačikom a nejakým use case-om. Dobre, závislosť. To sme kde videli? Medzi use case-ami. Vždy len medzi use case-ami, hej? V prípade diagramu prípadov použitia. Tá závislosť môže mať nejaký stereotyp, hej? Môže to byť include, môže to byť extend, hej? Ale je to stále závislosť teda. No a potom je tu generalizácia, ktorú som na príkladoch ešte neukazoval. Ona sa až tak často nepoužíva, ale teda použiť by ste ju mali vo vašom zadaní len z toho dôvodu, aby ste si ju vyskúšali. A ona môže existovať medzi aktérmi, čiže môžeme mať napríklad že knihovníka a potom mať nejakého hlavného knihovníka. Používa sa to vtedy, keď chceme, dajme tomu hlavnému knihovníkovi, dať nejaké extra možnosti. Skrátka, znamená pre nás niečo viac, dajme tomu, môže mať interakciu s nejakým use case-om navyše a podobne. Keď chceme nejakým spôsobom určiť vzťahy medzi používateľmi, môžeme takto. Alebo sa generalizácia potom používa medzi use case-ami. Tuto je takýto prípad, že mohli by sme mať nejaké prezeranie katalógu. K prezeranie katalógu sa myslí tie knihy, ktoré má tá knižnica k dispozícii a niekto si ich prezerá. No a my môžeme mať ako keby dve verzie toho. Prvá je, že sa to prezerá na webe a druhá, že sa to prezerá na nejakom mobilnom zariadení a ten use case môže byť z nejakého dôvodu kúsok iný. Hej, tak. Pokiaľ chceme takéto veľmi podobné use case podediť, môžeme. Dobre. Takže. Je čas sumarizovať. A prípady použitia sú teda druhom funkčnej požiadavky alebo funkčných požiadaviek. A predstavujú možné scenáre použitia softvéru, nejaké služby a tak ďalej. Majú nejakú predpísanú textovú štruktúru. To je to gro, ktoré chceme, aby ste aj vy robili v tých zadaniach. A okrem toho majú nejakú vizualizáciu v tom UML-ku, ktorá však zďaleka nepokrýva všetko to, čo v tom modeli prípadov použitia je. Je to len nejaká výzoška, aby sa na to človek rýchlo vedel pozrieť. A je to teda to gro tej funkčnej špecifikácie. No a dajú sa pomocou toho stanoviť hranice softvéru. Dá sa stanoviť, že čo ten softvér má robiť a potom tým pádom z toho vyplýva, že aj čo už robiť nemá. Vážený, to je z mojej strany všetko na dnes. Ďakujem vám za pozornosť. Ale zoberiem otázky, ak sú, samozrejme. Nech sa páči.
extent sa pripája vždy na nejaké body rozšírenia a tie musia sedieť v nejakom... Prosím vás pekne, posedte ešte, posedte, kým sú tie otázky, však to nie je slušné. Hej. Čiže extent vždy do nejakého bodu rozšírenia. Dobre, ďalej. Akým spôsobom môže byť čas aktérom? No, neviem, napríklad, že je tam, mám napríklad nastavené, že vždy o polnoci sa zobudí nejaký programček, hej, ktorý sa pozrie do databázy, pozrie sa, že či sú tam nejaké knihy vypožičané dlhšie, než by mali. Hej. A pokiaľ sú, tak on vygeneruje tie upomienky a natlačí ich do tej SMS brány. Hej. To je typický prípad, že čas niečo triggerol. Áno. Ako náhle tam mám upomienky, že či potrebujem mať aktéra SMS bránu? No, teoreticky nie, podľa toho, ako tie upomienky posielam. Hej. Čiže pokiaľ tie upomienky ja posielam mailom, tak to bude nejaký mail server, hej, ktorý kontaktujem. Hej. Keď ich posielam, že papierovo, tak teoreticky môže byť ako sekundárny aktér ten knihovník, ktorý ich akože vyrobí. V prípade, že mám vlastný systém... Aha, áno, že pokiaľ je to súčasťou toho systému, tak potom zrejme takýto use case nebude nikdy existovať s časom ako aktérom, lebo sa pravdepodobne bude odpalovať pri príležitosti prihlásenia sa toho používateľa do systému a vtedy tá kaskáda tej inicializácie začína proste v tom prihlásení a to prihlásenie zrejme bude extendované tým generovaním tej upomienky. Čiže to by som vtedy riešil takýmto spôsobom. OK. Ešte otázky? Áno? Mhm. Čiže tie body rozšírenia vždy robíme vtedy, aby sme umožnili ten extend. Odpovede áno. Hej. Bod rozšírenia je príležitosť, ktorú dávame iným use caseom, aby sa pripojili na náš use case. A spravidla ten bod rozšírenia proste obsahuje, možno, že to tu nájdem, on obsahuje ten krok toho use caseu, v ktorom sa to pripojenie môže uskutočniť. Tuto. Je, čiže knihovník oskenuje čiarový kód, to je ten bod rozšírenia a on zodpovedá tomu bodu 5. Áno? Ešte raz, že či je správne použiť extend, keď som použil ink? Mhm. Jasné, že či tie okolnosti použitia include a extendu sú rovnaké, hej? Takto, hej? No, oni nie sú rovnaké, ale záleží to proste už od toho kontextu, hej? Od toho obsahu, že čo tým chceme dosiahnuť. Include je skrátka silnejšia väzba ako ten extend, hej? V tom praktickom poňatí. Hej. Proste extend baknem vtedy, keď jednoducho si viem predstaviť, že to prvé bude fungovať bez toho druhého. Hej. A ten include tam baknem vtedy, keď viem, že určite sa bez toho nezaobídem. Ako toto je to rozlišovacie kritérium, ale inak tie okolnosti vedia byť podobné a častokrát formálne viete tie situácie realizovať jedným aj druhým spôsobom.